Čaute motorajďáci, pozdravujem vás tento raz z Orechovej Potvone. V ďalke v pozadí môžete zbadať aj náš okruh Slovakia Ring, ale išli sme teraz trošku od toho okruhu ďalej, aby sme nemali hluk, tam práve prebieha jeden pretek. A dneska sme jazdili viacero motoriek, ale v tomto videu budem rozprávať o tejto krasavici tu na vedľa mňa. Novinka Ducati Diavel 1260 S, aj do Diavela vlastne v tejto generácii prichádza najnovšia verzia motora Testa Stretta DVT 1260 kubíkov, podobne ako prišla do Multistrady alebo aj do Multistrady Enduro, ktorej test sme priniesli nedávno. To, na čo sa pozeráme, je dokonca S-ková verzia Diavela. Poďme sa ho predstaviť zbližšia. Čo to Diavel vlastne je? Už keď prišiel, som nie celkom vedel, alebo som rozmýšľal, že prečo sa Ducati vôbec púšťa do takýchto vôd. Vlastne ich najvýkonnejší, ich veľký, silný L-kový dvojválec vlastne postavia do rámu niečoho takéhoto. Človeka v prvom momente napadne, že cruiser, áno. Povedal by som, že power cruiser, čiže výkonný cruiser, alebo dokonca nazval by som to aj dragster. Keďže tento motor poznám a viem, aký je športový, tak som nie celkom chápal to jeho spojenie. To všetko ale platí len dovtedy, kým sa na tej motorke neodveziete. Tým, čím je charakteristická, je, že má naozaj nízko sedlo a človek tak zaujímavo v tom sedí. A tie stupačky, ako ste si mohli všimnúť tú pozíciu, tak nie sú nejako že úplne vpredu, ale je tu taký naháčový, športový posed na tom stále. Čo na Diavele nájdeme? Už som spomínal motor, takže najnovšia generácia Testa Stretta DVT 1260 kubíkov, teda 160 koní a 130 Nm, úplne že šialené parametre, čo sa týka motora. Celková suchá hmotnosť tejto motorky je len niečo málo nad 200 kg, 218 kg, takže máme naozaj športové parametre, ktoré vo svete cruiserov úplne by ste nečakali alebo márne hľadali. Verzia S-ko znamená okrem iného podvozok od Ihlinsu, takže kvalitné komponenty, rovnako zadný tlmič samozrejme, jednoramenná zadná kývka, úplne nádherné pre Ducati typické koleso, ale pneumatika 240 šírka, takže zasa sme v svete power cruiserov. Čo sa týka brzd, len to najlepšie, monobloky Brembo M50 vpredu. Diavel je samozrejme motorka z luxusného segmentu, takže toto je kľúčik, máme bezkľúčové štartovanie, ale na tankovanie stále budete kľúčik potrebovať. Plnohodnotná, bohatá výbava, farebný displej, ktorý vidíme tu. Samozrejme, palivové mapy. Toto je menu, ako vyzerá, pomerne bohaté možnosti nastavenia. Palivové mapy sú 3, Sport, Touring, Urban, tak ako to býva zvykom, viete si to nastaviť podľa seba a potom už len prepínať. Napríklad medzi tou slabou mapou a tou najvyššou je fakt veľký rozdiel. V tom športovom režime je Diavel až, povedal by som, nepríjemný na plyne, alebo ako to povedať, fakt veľmi agresívny. Na takú tú kľudnejšiu jazdu niekde v obci alebo v dedine mi to doslova až nevyhovovalo, alebo by to chcelo možno trochu viacej zvyku. Samozrejme máme tu ride-by-wire, takže všetko rieši elektronika. V tom urban režime bol oveľa príjemnejší na plyne, citlivejšie dávkovanie, ale stále to malo neskutočný výkon a neskutočné jazdné vlastnosti. To, čo na tej motorke fakt vás baví, je jednoducho zrýchlovať. Máme tu obojsmerný quick shifter vo výbave, takže je to radosť zrýchlovať a kopať tam tie kvalty. Ten posed, ako je taký iný, túto vzadu sa pekne opriete pri tom zrýchlovaní a je to paráda. Na to, že nevyzerá ten Diavel, tak aj pri 130-ke a pri takýchto vyšších rýchlostiach, pretože tie rýchlosti tam nabiehajú pekelne rýchlo, to je vám jasné, tak prekvapivo, ale jazdec je pomerne dobre chránený pred tým vzduchom. Je to samozrejme ako na naháči, že nehovorím tu o nejakom plexi, ale stačí sa trochu prikrčiť a dokážete ísť aj oveľa rýchlejšie ako diaľničné rýchlosti. K tej elektronike palivové mapy, trakčná kontrola samozrejme, ABS-ko,
ABS-ko nastaviteľné v troch režimoch, trakčná kontrola asi v 8 alebo 9, Ducati Wheelie Control, spomínaný Quick Shifter. Ďalej tu máme Full LED osvetlenie, to ste si všimli, denné svetlá automaticky sa zapínajú. Máme tu tempomat a vlastne tým by som asi aj skončil. Podvozok v tejto verzii je od Hlinsu a je plne nastaviteľný, ale nie je teda elektronický. A aká by to bola Ducati bez krásneho zvuku motora, čo vám hneď musím ukázať. Tuna je umiestnený výfuk, centralizácia a zasa tá veľká masa je dole a takéto krátke výfukové potrubie. Takže si to môžeme rovno naštartovať. Samotný zvuk napovedá, že je to naozaj športovec viac ako nejaký cruiser a nejaká pohodová motorka na vozenie sa na kochačku. Samozrejme, ako som spomínal, v tom Urban režime sa dá aj s týmto jazdiť úplne že kľudne a na pohodičku, ale skôr je to pre športovo zameraných jazdcov, ktorí chcú ten výkon využiť a zároveň chcú taký iný typ posedu. Aký teda Diavel je? Priznám sa, že ja som bol hodne skeptický, keď som Diavel videl a rozmýšľal som na čo. Keď tu mám Multistrádu, alebo keď tu mám Monstra, keď tu mám Naháča, alebo potom Supersport, nejaký Superbike. Prečo tento motor vlastne dať do tohto balenia? Ako vravím, všetko sa to vyjasní, keď sa preveziete. V tom momente zistíte, o čom to je a na čo je to dobre. Mňa to pomerne príjemne prekvapilo, pretože som si zajazdil dneska fakt svižne a fakt športovo a pritom v takom inom, inej pohode by som povedal. Dnes teda úplne presne rozumiem, na čo Diavel je, ako sa na tom jazdí. Veľmi nízke sedlo, veľmi dobre človek z toho dočiahne na zem, tým pádom v meste s tou Urban mapou krásne ovládateľná motorka. Nie je ťažká ako iné veľké cruisere, samozrejme perfektná ovládateľnosť. Podvozok hodne športový, takže napríklad na takej tej panelke, ktorá vedie sem na Slovakia Ring, tak si to vychutnáte na tom podvozku. Je to proste cítiť. Podvozok je nastavený skôr na tú športovú jazdu. V meste teda parádna štýlová motorka, na ktorú je radosť sa pozerať, milión pekných detailov. Má taký image toho cruisera, ale je tu vidieť, že to je hypersport, že to je športový cruiser. A môžete s tým vypadnúť mimo mesto a môžete vypadnúť na babu alebo na šturec, na zákruty a tam si to fakt užijete. Samozrejme je cítiť, že to má vzadu tú tlustú pneumatiku, tú širokú pneumatiku, takže je tá jazda trošku taká inakšia ako na Monstri povedzme alebo na športovej motorke. Ale ako sa na to jazdec zvykne, tak sa s touto motorkou nemusíte bať ísť si zajazdiť aj s kamošmi, ktorí majú veľké naháče alebo superbajky. Základom celej tej zábavy je proste toto tu, tento kus elkového železa, ktorý dodáva neskutočné prdy tej motorke, neskutočný krutiak a neskutočná reakcia na plyn a to vás proste baví zrýchlovať a to zrýchlovanie je, pravím, také, nevisíte na riaditkách, sedíte tak gaučovito viacej a opriete sa do toho sedla a je to taká športová cruiserová jazda. V podstate veľmi ťažko by sa mi hľadal nejaký konkurent. Sú nejaké športovejšie cruisere aj od iných značiek, ale nikto asi nemá také extrémne parametre, aké do tohto segmentu priniesla Ducati. A to vlastne by som mohol aj použiť ako na záver, že prečo teda vznikol Diavel. Pretože majú takýto dobrý motor a preto, lebo vedia v cruiserovom, power cruiserovom segmente ponúknuť úplne to najvýkonnejšie, čo si viete predstaviť. Toľko teda odo mňa v tomto rýchlom teste. Dneska sme, ako vravím, testovali viacej motoriek, takže čo sa týka značky Ducati, sa môžete na niečo tešiť. Ako obvykle, ďakujem aj Ducati Slovensko, že nám dôveruje a že nám požičala tie motorky aj na okruhu, aj mimo. A ďakujem vám, ak už tradične, že sledujete naše videá a sledujete Motorajdeska. Pozdravujem vás z Orechovej Potvone, majte sa pekne. Čauko.